Kurací šéf? Vyzerá ako kura. Toto isté býva aj s morčacím. A som že toto je ešte lepšie. Jedna sekunda, 2 sekundy, 3 sekundy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Klient dostane infarkt, keby si to mal objednať. 26 sekúnd, 27, 28, 29, 30, 31, 32. No ja, keby som to mal objednať, už to neobjednám odtiaľto od vás. V žiadnom prípade. Skoro 40 sekúnd, kým sa to objaví. 45, 46, 47, 48, 49, 50. Idem sa pozrieť, koľko milisekúnd ťahalo data z TechDocu. Z TechDocu ťahalo 0,00 milisekúnd. Tak u vás to všetko viaze. Prečo? To teda netuším. Žiadam opravu Marian Bočka. Ďakujem.